Ešte pred začiatkom videa by som bol rád za like a odber, lebo by som chcel veľmi dosiahnuť 1000 odberateľov do konca školského roka. Užite si video. Takže čujte, Martin, ja som ďalšie videa a v tomto videu si ukážeme, ako začať nahrávať na YouTube a môžeme sa vrhnúť na to. Takže ako prvé si potrebujeme nainštalovať programy, ktoré budeme využívať. Takže poďme na náš prehliadač a zadáme si OBS Studio. Nájde sa nám toto a ťukneme na to. Potom ťukneme, že stiahnuť pre Windows a začne sa nám to pomaly stiahovať. A potom sa nám zoberazí inštalačný súbor niekde v stiahnutých súboroch. Tam by ste mali mať podľa mňa nejaký OBS Studio installer alebo niečo a potom si to stiahnete. Potom pôjdeme na stránku CapCut a dáme download for free a dáme download for free. Jo, a teraz sa nám to už nainštalovalo a ťukneme iba tu. A tu sa nám to zase začne inštalovať. Ja to zase nebudem ukázať, lebo to mám tiež nainštalované. No, keď to máme nainštalované, tak si otvoríme napríklad OBS Studio. Ja už mám otvorený, lebo teraz cez neho nahrávam a mala by sa nám zobraziť toto. Tu si viete nájsť všetky scény, takže napríklad na live stream, tu mám napríklad, začíname za chvíľu. Teraz sa vám zobrazí presne toto. No a proste máte tu rôzne scény, ktoré si viete vybrať. No, vytvoriť. Ťuknete na plus, dáte napríklad scéna 3 tu mám, alebo budete mať scéna 1 a dáme plus a mal by sa nám zobraziť náš monitor. Dáme OK a máme tu náš monitor. Jo, a môžeme si takto pridať kompletne všetko, napríklad aj nejakého okna, hociakého, ktorého máte otvorené alebo budete mať. Viete si to v podstate skoro všetko vybrať, čo len chcete, ale môžeme sa vrhnúť na ten druhý program, ktorý je CapCut. Keď si otvoríme CapCut, dáme napríklad New Project a ťukneme na to. Dáme import, ja mám všetko videa, takže vyberem si nejaké video, napríklad toto, keď som hral Minecraft. Priblížime si to a ťuknutím CTRL a kolečka myši si viete priblížiť. Ja si to priblížim napríklad na každé 3 sekundy a poďme na moment, kedy som začal natáčať. Neviete presne, kedy ste začali natáčať, takže ja si skúsim tipnúť. Jo, takže napríklad začal som natáčať tu a chcel by som si dostrihať, že začínam tu na ťuknem CTRL B. Tým pádom sa nám dve časti rozdelili a ťukneme na tú prvú. Dáme delete alebo šipku späť, no ako nie tu na šipku späť samozrejme, ale šipku späť na našej klávesnici. Presunieme sa na začiatok videa a môžeme začať toto. Môžeme začať editovať. Napríklad ťuknem na animation, ako sa začína video. Dáme niečo také. No, viete si to tu predložiť, napríklad ja som si to predložím na to, no. A teraz viete si rozstriať, takže ťukneme napríklad tu, dáme CTRL B, vystrihneme si čas, kedy začnem rozprávať začnem rozprávať niekde tu, ťukneme CTRL B, na tu ťukneme šipku späť, presunieme sa aj tu späť a môžeme vidieť, ako to funguje. A ešte taká vec. Určite by som doporučil, hneď ak zapnete tu na Details, si dať 60 fps, pretože nechcem, aby ste mali všetci 30 fps a mali zasekané videá, lebo tam tu na 900 fps, ale framerate tu na v edite mám 30, takže tých 900 sa premení automaticky na 30, čo bude sa lagovať, ale keď si dáme 60, už to bude krásne plynulé. A takto viete zostriať celé video, ja toho teraz nebudem striať, lebo to budem do zajtra. No a ešte si tu viete pridať napríklad nejakú hudbu, máte tu audio, ja nebudem vyberať žiadne, lebo to je copyright, ja si tu vyberem nejakú moju, čo tu mám. Jo, vyberem si tu nejakú random proste hudbu, dáme si tu dve. Jo, toto nie je copyright teraz, čo púšťam, toto sú pesničky, ktoré používam normálne vo videách, takže napríklad dáme to a počujete tú hudbu, no a takto si to viete celé vyeditovať. No a potom, keď to budete mať vyeditované, no tak stačí vám v podstate ťuknúť iba na export. Tu si viete pomenovať video, takže napríklad si ho nazvem Minecraft Bed Wars. Kvalitu si odporúčam podľa toho, ako ste nahrávali. Ja nahrávam 1080, ale dám do 2K. Odporúčam si nechať to 2K a potom dať export. Má to 30 GB a jo. Napríklad dĺžku je to 19 minút 40 sekúnd a potom ťukneme na export. Keď sa nám to doexportuje, mali by ste to mať niekde tu. Neviem, či tu by ste to mali mať, alebo neviem kde, lebo ja tu mám tu vo videa hotové a tu mám všetky videá, ktoré som stihol dokončiť, jo. Že mám napríklad video minulého parkouru, jo, a mám tu proste všetky videá. A v ďalšom videu si ukážeme, ako urobiť krásnu miniatúru, ale nie cez Canvu, ako som robil minulé, ale normálne cez jeden program menom Krita. Keď sa vám toto video páčilo, tak budem rád za like a odber, no a zatiaľ ahoj.